Nová Hayabusa. Lietame na nej v redakcii už vyše týždňa a stále sa aj nevieme nabažiť. Je to stroj, ktorý vás kopne naozaj naspäť do tej éry, kedy takéto hypersporty boli v podstate jediné silnejšie cestovné stroje, ktoré existovali. Dnes už ich nahradili obrovské cestné endurá, aj síce s podobným výkonom, ako má Hayabusa. A toto je už jediný stroj z tejto triedy, ktorý si dnes dokážete kúpiť z tejto hyperturistickej, hypersportovej, starej štvorvalcovej školy. A to je trošku aj, by som povedal, smutné, pretože tieto stroje stále majú čo povedať. Má obrovský handicap Hayabusa oproti tým cestovným endurám, pretože si stále na ne na zapestiach, je to nepohodlné, musíš mať zložené nohy, ale ten, kto takýto stroj niekedy okúsil a naozaj športuje alebo cestuje vysokými rýchlosťami, tak sa takéto motorky nemôže nikdy nabažiť, pretože ona mu ponúka také porcie výkonu a krútiaceho momentu, a tak rýchlo ho dokáže dostať do destinácie, ako dá sa povedať takmer žiadny iný stroj v dnešnej dobe. Tak ako sa dalo čakať, to najlepšie na Hayabuse je motor. 190 koní a 150 Nm. Krása, ten motor nemá, on jednoducho nemá žiadnu výkonovú dieru. On vás potiahne od 1500 až do červeného stále silno. Naozaj, či ste naložení dvaja, či si sám, akákoľvek cesta je tejto motorke malá. Musím povedať, že veľmi dobre sekunduje tomuto motoru podvozok. Je dimenzovaný naozaj tak, aby sa tá motorka nikdy neodlepila od zeme. Ona má svojich 265 kg, čo je teda dosť. A táto hmotnosť je tu skôr vítaná, pretože ak na ľahkú motorku naložíš batožinu a spolujazca, tak potom je to horšie, lebo celá tá hmotnosť je rozdelená po periférii, ale tuto je centralizovaná v motore. A teda ten podvozok, perfektne, kompletne nastaviteľný, nedá sa mu nič vyčítať, je naozaj robený tak, že aj na našich horších cestách, mne sa to osobne teda nestalo, že by sa odlepila od zeme. A to je úlohou podvozku, aby stále bol v kontakte s cestou, aby prenášal výkon, buď výkon motora, alebo teda brzdy. A brzdy, tie hádam, ani nemusím spomínať, Brembové monobloky, naozaj kvalitne dimenzované na to, aby túto motorku zastavili. My sme sa o maximálku ani nepokúšali, to určite nie, veď je to nebezpečné a ešte aj nelegálne. Čiže určite nejde táto motorka cez 300 a určite z vás nejde strhať všetko oblečenie a nechce vás dostať do bodu B čo najrýchlejšie. Takže potvrdzujem, áno. Čaute. Toto tu, priatelia, je motorka, ktorá sa nevidí každý deň a neprichádza na trh každý deň. Je to legendárna Hayabusa a ja som si nemohol nechať ujsť vlastne príležitosť ju vyskúšať. Oplatilo sa mi merať cestu z Košic až sem do Bratislavy a nakoniec až na Záhorie na to, aby som si mohol takúto motorku vyskúšať. Keď sme natočili to prvé video, niekto tam napísal, že je otrasná. Dizajn je vždycky subjektívna vec, tu ja veľmi nerád hodnotím, na druhej strane veľmi rešpektujem dizajn, ktorý Suzuki tejto motorke dala, že tam zachovala tie črty, tie pôvodné Hayabusy. Možno na dnešnú dobu niektoré tie prvky kapotáže, že je taká široká, aj ten široký zadok, možno nevyzerajú úplne že najmodernejšie, ale jednoducho takto tá Hayabusa má vyzerať. Čo je zaujímavé a čo mňa najviac potešilo a prekvapilo, vlastne Peťo vám o nej určite všetko možné porozprával, pretože s ňou bude jazdiť celý týždeň. Ja len v skratkosti poviem, posed na nej je vyslovene športový. Nečakal som až taký, čakal som možno viacej turisticky zameraný už na dnešnú dobu. Ten posed je fakt hodne naklonený dopredu a stupačky sú hodne vysoko a naozaj je to poctivý, jogurťacký, superšportový posed. Druhá vec, ktorá ma veľmi potešila, nie je absolútne cítiť hmotnosť tej motorky. Miestami som sa cítil ako na litrovej GSX-R.
vibrácie od motora, do stupačiek sú také príjemné, mravčivé, keď to vytočíte, ten motor. No a ako ide ten motor, tak to akože je úplne že famózne. Tých 190 koní je samozrejme asi o 100 viac, ako normálne potrebujete na jazdenie po našich cestách. Na druhej strane, keď to tam hádžete a necháte tú ručičku otáčkomera vybehnúť kolmo hore, kde začína, tam je len 8000 otáčok a ešte sa dá ísť až do tých 11, tak je to neskutočne zábavná športová jazda. Som veľmi rád, že som si dal tú námahu, tú cestu sem na západ a že som tento deň strávil v sedle tejto motorky, pretože je naozaj famózna.